Ahojte, keby som mal aspoň trochu hudobného sluchu, tak by som teraz vyhmkal, zapískal alebo nejakým podobným spôsobom nahradil zvučku alebo tú takú melódiu z Pirátov z Karibiku. Pozeráte sa na Kizliar Supreme Corsair, maličký nôž. Ten Corsair samozrejme evokuje vo mne pirátov a more a niečo s tým spojené. To je taká maličká lebka, ktorá nahrádza očko v tom názve Corsair. Tiež som si to všimol len pred chvíľočkou, napriek tomu, že som ten nož proste barkát mal v ruke. A tie nože sú u mňa na recenzii už asi 2 mesiace. Pardon, na rým originál. Tak ako pri modeli Caspian, ktorý som recenzoval pred chvíľočkou, skôr ten nož ako niekde na more sa mi hodí do lesa, zase na nejaký taký prírodnejší bushcraft, survival a podobne. Ale na také nejaké bežnejšie práce, alebo takisto určite nájde využitie ako nôž lovecký. Je to maličký nôž, alebo relatívne malý nôž, teoreticky by sa dal aj EDC-čkovať, aby ste si vedeli nejako predstaviť tie rozmery, tak sa dostanem k technickým dátam. Celková dĺžka nože je 220 mm, z toho dĺžka čepielky 110 mm, čiže rovná polovica, čo znamená, že by to mohlo byť dobre vyvážené, alebo dobre sedieť v ruke. A on naozaj ten nôž má tým, že to drevo je ľahučké, fakt dobrú polohu v ruke, alebo akým spôsobom poloha v ruke asi nie je najšťastnejší výraz, ale dobre v tej ruke sedí a naozaj je to ľahučké, čiže bude sa s tým dať robiť celé hodiny, bez toho, aby sa človek nejako unavil. Hrúbka čepele 2,4 mm a samozrejme nôž je full tank, čiže netreba sa váť, že by sa nejako zlomila pri nejakej ťažšej práci. Šírka čepielky 29 mm, myslí sa tento rozmer. Hrúbka rukoveť je 17 mm. Zase, ten už na to, že je menší, má tu rukoveť relatívne dosť hrubo masívnu, aj tým možno, že to z dreva, a tým pádom sa to veľmi dobre drží a človek má pocit také tej kontroly nad tým nožom. To drevo je orechové a musím povedať, že naozaj sme zaplavení proste plastovými nožmi a ich mám naozaj veľa a taký jimping, také zdrsnenie, také rybinky a neviem čo všetko, ale to drevo proste aj takéto v tejto hladkej úprave sa aspoň mne osobne veľmi dobre drží. Nemám pocit, že by sa to šmíkalo alebo že by mi nejako vadilo, že to nemá nejaké zvýraznenie. Je to taká väčšia záštita v prednej časti tej rukovete, o ktorú sa pekne ten ukazovák oprie a mne osobne sa s tým manipuluje veľmi slušne. Vrátim sa ešte k hmotnosti, alebo tu som chcel spomenúť ako prvú, nejako som ju preskočil, 124 gramov, čiže naozaj ľahučký nôž. Dokopy aj s púzdrom to má 189 gramov, to púzdierko je jednoduché, kožené, za malú chvíľočku sa k nemu dostanem. A v podstate ja som pred chvíľočkou to isté povedal k púzdierku od Caspian, čiže v podstate len zopakujem. To isté, pekné je, že to púzdierko je naozaj kožené. Alebo vlastne, už keď ho mám v ruke, tak ho môžem okomentovať a zvoziť hneď, prečo to odkladať. Takéto príjemné povinnosti v vozovkách. Púzdierko veľmi jednoduché z pravej kože, s prievlakom na opasok, nič špeciálne, ale zase ani nejako nezaostáva, určite svoj účel veľmi dobre splní. Spomeniem takisto, neviem, či sa mi to podarí to ukázať, lebo je tu v tejto hornej časti taký maličký otvor na odtekanie nejakého odpadu vody a tak ďalej. Tým, že to púzdierko je menšie, tak aj ten otvor je menší. Na tom Caspiane sa mi to podarilo ukázať. Tu asi vidieť veľmi nebude, čo je naozaj taký ako pekný detailík. Čo sa mi ale na tom púzdierku nepáči, je to obrovské logo s web stránkou. Logo by som asi ešte skôr prežil tú web stránku, to sa mi tam páči naozaj trošičku menej, ale zase nie je to nič, čo by sa nedalo prežiť. Každopádne, keby to bolo z tej zadnej strany, bolo by to asi o niečo lepšie. Vrátim sa ale späť k nožu samotnému. Ten tvár je taký naozaj jednoduchúčky, univerzálny. Mne sa strašne páči, že tá rukoveď na konci prechádza do toho kovového ocelového výčnelku, čiže ak si človek potrebuje niekedy
do ničoho udrieť, buchnúť, proste si pomôcť pri nejakej inej práci, tak sa nemusí báť, že si nejakým spôsobom poškodí tú drevenú črienku. Ak by sa tak stalo, črienka je upevnená skrutkami, ktoré nahradili v podstate tie nity, čiže dá sa dať dole, dá sa nejaká údržba spraviť na tom noži, prípadne sa dá tá črienka nahradiť, ale keď proste, no mne sa ten materiál proste aj to prevedenie tej črienky páči, je veľmi pekne zlícovaná, nikde nič nezavadzia, nikde nič nereže do ruky. Ten prechod je tu plynulý, do tej čepielky je taká prihlbina, o ktorú sa dá veľmi pekne oprieť palec, čiže pri nejakom jemnejšom krájaní a tak ďalej, naozaj by mala byť veľmi dobrá kontrola nad tým nožom. Takisto ten chrbát tej čepele sa takto do dýky pekne zvažuje, nie je to samozrejme nabrúsené z tejto strany do toho hrotu, čiže ten nôž má naozaj veľmi pekný, ostrý, až by som povedal taký spearpointový hrot. Čepielka má také jemné, ale brúško, čiže naozaj rezanie by nemal byť problém. Takisto ďalšia priehlbina z tejto prednej strany čepele zaručuje, že nôž sa bude dať veľmi pekne nabrúsiť, alebo teda bude sa dať nabrúsiť po celej dĺžke toho ostria. Veľmi pekný, maličký, lahočký, podarený nôž. Fakt si ho viem predstaviť skôr niekde v lese ako niekde na mori, aj keď možno aj takéto využitie možné je, čiže ak zháňate možno niečo do lesa pre seba alebo ako darček pre nejakého poľovníka, tak určite sa na ten Corsair pozrite. Ďakujem, ahojte.